To party! To party! Everybody ale mne sa aj tak najviac ľúbilo, ako Roman prejsť cez zatvorené lietačko. Čo si sa zblázila na action? Ale iba spodné! Že drpy sa otvorili a spodné boli nejaké pevné. Že drp šupá, ty kokose. Čo ti jebe? Víš, on to nakrúca? Dáme do druhej. Fú, toto už bolo aj v strede. To bolo aj v strede? Aká si rockerka, Dáša? Bez ruku! Vieš, playback! V motoristickom priemysle tomu hovoria, že To bolo Einspritz. dobre ticho, čo? Yeah, let's party! Idem na A tam panáka. ticho, vieš? Nikto sa nepýtal. To sú iné orgie. A Dara nemôže robiť stage diving, lebo by skočila a takto by sa prejebala na dlášku. Ju by nikto nechytil. Ale zase by na silikonoch Ale víš čo, ona je ako cesitko. Hej, presne má airbagy v pohode. Špageta cesitko. Kokos to krásne.